No vidíte, už ste sa dopustili priestupku. Hej, aké? Vedete voziť do bezplatných dokladov. Dneska je doba počítačov pre pána Boha. Tak si overíme. To mi nemusíte vraviť. Za 5 minút zistíte, kto som, čo som, ako som, prečo. Ale doklady musíte mať. Na čo sú vám doklady, keď za 5 minút všetko zistím? Sa nepýtajte mňa. Ja nie som toto, aby som to rozhodol. Dobre. Doklady od zase, v poriadku. Ešte doklady od pána vodiča. No tak to mi dajte, toto je moje. Počkajte ešte, keď skončíme kontrolu. Aha, ja idem preč, ja tu nemám čas. Zastaňte na mieste. Kde Kde idem zavolať právnika? Ste mi prešli po nohe skoro. Ja som tebe z nohy neprešiel. Prešli by ste mi po nohe. nahráva kamera, sa správajte. Môžete zaznamenávať ako chce. Keby som sa neodstúpil, prejdete mi po nohe. Povedal som vám, že vykonávam kontrolu. Čo si to dovolujete? Hrať doklady za... Ja nemám prečo vystupovať z auta. Okamžite mi vráťte doklady od auta. Vyzval som vás, aby ste mi predložili doklady. Nemám ich pri sebe, som ti povedal pekne. Pán vodič. Že ich mám v druhom aute. Dobre, zistíme. Mám dade zavolať teraz. Dobre. Dobre, veď ale... Toto si vy chlapci nedovolujte. Zavri si hubu a buď ticho, prosím. Pán vodič. Ale už predložte nám doklady, potrebujem premávkový kontrolu. Nedám ti nič, idem preč. Neumožňujem vám ďalšiu jazdu, ostaňte na mieste. Hej, a čo budeš? Zastrelíš ma, alebo čo? Prečo ste tak Zastrelíš ma, alebo čo? ste nervózni? Lebo vy nemáte čo bezdôvodne zastavovať auta. Nespravil som žiadny priestupok. Vy ma nemáte čo zastavovať. Vy zastavíte auta, ktoré spravia priestupok. My vykonávame... Predložte nám doklady.